Ahojte všetci, pri vás je Filmový klub. A dnes si pozrieme film Žena z kajuty číslo 10. Laura je talentovaná novinárka v strednom veku, unavená z toho, koľko desivých historiek musí cez seba púšťať. Len pred pár dňami pripravili o život ženu, ktorá jej dávala rozhovor o krádežiach humanitárnej pomoci. A keď reportérku pozvú na podujatie na luxusnej jachte, dlho neváha. Veď informačný dôvod sľubuje dobrý príbeh v dnešnom krutom svete. Smutné je, že norská boháčka Ann čoskoro zomrie na rakovinu. Ale je tu aj svetlá stránka. Manžel Richard na jej počesť založil charitatívny fond. Na svojej jachte odvezú manželia boháčov na slávnostnú večeru na zbierku peňazí a novinárke ponúknú, aby to celé pokryla. Ako prvé Lauru na palube zaskočí jachtársky etiketa, treba si vyzuť topánky a po palube chodiť v papučiach alebo v ponožkách. Za to hneď nalievajú šampanské, čo vystresovaná novinárka s radosťou využije. Lenže preboha, na plavbu pozvali fotografa Bena, jej bývalého. Trápne, ale cez palubu sa neskočí. Loď už odplávala od brehu. Richard predniesie hosťom reč. Aké skvelé, že sa dnes všetci zišli. Zajtra sa všetci stretnú s Ann, ktorá sa necíti po ceste dobre, a zatiaľ si len spolu povečerajú. Laura sa cíti ako ryba na suchu. Trápnosti idú jedna za druhou. Zbadá Bena s novou známosťou a pri skrývaní zablúdi do cudzej kajuty, čím vystraší blondínku s mokrými vlasmi. Potom príde na večeru a ako jediná dorazí v gíčových šatách. Takže sa hanbí. Večer zachráni rozhovor s pani jachty. Vyčerpaná, vyholená žena zasype jej články komplimentmi. Ann odmietla liečbu a cíti, že jej ostáva málo. Boháčka prosí novinárku, aby jej prečítala a uhladila prejav na slávnostnú večeru, kde oznámi, že celý svoj majetok venuje na charitu. Potom sa Lauru snaží zbaliť Ben, ale ona ho s humorom odfúkne. V noci ju však zobudí hluk zo susednej kajuty, do ktorej omylom vošla. Ozve sa ženský výkrik a potom tupé rany, ako by niekto udieral. Novinárka vyjde na balkón, začuje šplechot a na vode sa rozchádzajú kruhy. Niekoho hodili cez palubu. Na stene krvavý odtlačok. Laura v panike volá stewardov. Človek cez palubu. Posádka kontroluje, kde sú hostia. V kajute chýba boháč Lars, ale nájdu ho v knižnici. Nevedia nájsť ani nafúkanú galeristku Heidi, no tá opitá zaspala na toalete. Všetci sú na mieste, tak kto spadol? Laura si myslí, že to jej susedka z kajuty číslo 10, ale personál tvrdí, že tam nikto nespal. Novinárka spomína na krv na balkóne a že odtiaľ do koša odpratala cigaretové ohorky, ale všetko zmizlo. Všetci si myslia, že sa jej rozbehla fantázia a rozídu sa spať. Reportérka sa však neupokojí a ráno poprosí Richarda, aby jej ukázal posádku. Možno je to niekto z nich. On si odfrkne. Sotva by sa zamestnanci vyvaľovali v sprche, kým prichádzali hostia. Ale dobre. Laura si prezrie personál, najmä blondinky, ale nikoho nespozná. Novinárka plánuje pracovať s Ann, ale chorá akoby na všetko zabudla a prekvapí ju samotná návšteva. Je bez síl a chce si oddychnúť. Lieky tak pôsobia. Zmetená Laura ide za Benom a tvrdí, že sa jej to neprividelo. V kajute svietilo a cudzia sa s ňou rozprávala. Prezerá jeho fotky a narazí na záber, kde je celá partia z jachty na večierku boháča Adama. A vedľa neho tá istá blondínka. Lenže všetci zapierajú, že by ju poznali a Adam podráždene odfúkne. Koľko len dravých lovkýň sa okolo neho motá. Novinársky nos však Lore našepkáva, že tu niečo nesedí. Doktor Robert jej taktom povie, že možno má psychotraumu. Vie, že nedávno zabili hrdinku jej článku. Úbohú ženu vraj utopili. Hosťom to rozpovedal Ben. Richard sľúbi, že požiada šéfku bezpečnosti Sigrid, aby o blondínke niečo zistila. No jemne pripomenie, že Laura je tu kvôli jeho žene a hosťom a mala by sa venovať robote. Novinárka poslušne ide vyvetrať hlavu do luxusného spa. Lenže na zahmlenom skle sprchy niekto prstom napísal Zastav sa. Laura si vypýta záznamy z kamier. Kto vchádzal do spa? Lenže sú vypnuté, aby nesťažovali slávnym hosťom. Fantastické. Všetci vedia, že ich nik nesleduje a robia si, čo chcú. Novinárka má nový plán. Získať vlasy neznámej zo sifónu sprchy. Musí kvôli tomu preliesť na susedný balkón nad morskou priepasťou, ale kedy to zastavilo novinárov? Sprcha je vydrhnutá. Za to v umývadle nájde obrovský chumáč svetlých vlasov. Kto tam musel byť tak dlho, aby toľko liniál? Ben jej radí nedráždiť vplyvných ľudí, počkať, kým pôjdu na breh a on pôjde s ňou na políciu. Znie to rozumne a Laura balíček s vlasmi ukrie vo svojej umývadlovej skrinke. Potom sa zoznámi s dievčaťom boháča Larsa
a zistí, že je to zvláštny týpek. Muž vedie firmu, ktorá sa venuje rozpoznávaniu tvárí a nemá rád ženy. Spoločníčku si najal len na efekt, aby si akcionári mysleli, že je alfasamec. Laura sa potom zväzie po Heidi a podpichne ju za spánok v kúpeľni, no táto odľahčí. Eskortka poradí novinárke, nech galeristku nenaštve. Je to nebezpečné. Večer všetci oddychujú pri brnkaní na gitaru excentrického hudobníka Dannyho. Pripomenie Anne, ako spolu pred rokom spievali pieseň, ale chorá dáma sa zrazu stiahne. Laura na ňu podozrivo hľadí a doktor s ochrankyňou pacientku rýchlo odvedú. Ráno sa všetci vyberú na lodičke pozerať veľryby a Laura to využije, aby vyspovedala posádku, no ľudia nechcú nič rozoberať. Potom vo svojej kajute skontroluje dôkaz. Vlasy sú na mieste. A na podlahe leží odtrhnutý gombík. Tu sa v jej neprítomnosti očividne niekto prehrabával. Vlasy preloží do vrecka kabáta. Spoľahlivejšie je nosiť ich pri sebe. Vyjde sa nadýchať na spoločný balkón. Z ničoho nič ju niekto silno strčí do chrbta. Laura padne do bazéna a Lotor zatiahne ochrannú plachtu nad vodou. Novinárka sa dusí a zúfalo trieska do panoramatického skla kajuty, kde hostia pozerajú film. Nakoniec si tonúcu všimne galeristka, Lauru vytiahnu a nik neverí, že ju chceli zabiť. Všimne si, že doktorovi chýba gombík na rukáve, ale on poprie, že by bol v jej kajute. Mokrý kabát dajú do práčovne a z vrecka zmizne balíček s vlasmi. O dôkaze vedel len Ben, takže práve on jej urobil medvediu službu. Fotograf všetkých presviečal, že sa nezbláznila a vyzradil, že existuje dôkaz. Po udalostiach z jachty narýchlo odchádza Danny. Mohla tu byť mŕtvola a škandálov má dosť. Heidi povie Lord do očí, že je šibnutá a dokonca aj eskortka sa do nej pustí a nazve ju toxickou. Všetci sa obrátili proti novinárke a keď niekto klope na jej kajutu, chytí do ruky pohár, než otvorí. Cez kukátko uvidí odchádzajúcu postavu a rozbehne sa za ňou. Nie je to tá blondínka? Naháňačka dovedie Lauru do strojovne a pred novinárkou sa konečne ukáže utopenecká v celej kráse. Uisťuje ju, že je absolútne živá a s nevyžiadaným vyšetrovaním má prestať, inak ju zabijú. Laura nechtiac zachytí cudzine vlasy. A pod parochňou sa skrýva vyholená Anne. Pseudo-umierajúca Lauru rýchlo zloží a z odkiaľ si vzatými silami ju odtiahne do podpalubia. Keď sa Laura preberie, skúsi sa dostať von, no márne a krik odtiaľ to nik nepočuje. Vracia sa Anne a novinárka ju pritlačí k múru. Kto vlastne je? Veď si nepamätala stretnutie s ňou a nevedela, že skutočná chorá prestala brať lieky. Dievčina sa prizná, že sa volá Carrie a len sa vydáva za pani jachty. Richard ju našiel na Facebooku pomocou systému rozpoznávania tvári od Larsa. Hľadal ženu podobnú svojej manželke. Pozval ju na večierok, kde jej za peniaze ponúkol, aby sa v Nórsku stretla s právnikmi a prepísala Annino dedičstvo naňho. Preto ju na jachte viezol potajme a tie vlasy v umývadle sú z toho, že sa priamo na palube oholila dohola. V kajute chcel Richard z Carrie nočné hry, keď vošla Anne. V panike udrel manželku hlavou o stôl a hodil cez palubu. Carrie plače. Netušila, že Richard pripraví ženu o život. Na podvod pristala kvôli dcére, ktorú pre chudobu nechala v detskom domove. Laura ju presvieča, že Richard už dávno plánoval zabiť manželku a rovnako ľahko sa zbaví svedka hneď potom, čo podpíše závet. Nešťastná sa však vráti hrať svoju odpornú rolu. Ben hľadá Lauru a doktor klame, že jej dal upokojujúce lieky. Potom však Richardovi hlási, že novinárka zmizla. Vrah žiada, aby ju našli a zlikvidovali tú zvedavú bytosť. Robert sa rozhorčí. Bol ochotný umierajúcej Anne spôsobiť predávkovanie liekmi. Ale toto je už priveľa. Richard má na lekára kompromitujúce materiály a ten cúvne. Ich rozhovor začuje Carrie a trasie sa od hrôzy. Pretisne sa k Laure a povie, že čoskoro zakotvia a nechá otvorený poklop, aby novinárka utiekla. Sama na políciu nepôjde, inak jej dcéru vezmú. Ráno jachta zastaví dosť ďaleko od brehu. Je veľká, bližšie sa nedá a hostí presádzajú na čln. Benovi klamú, že Laura je na upokojujúcich liekoch, no v poslednej chvíli sa vráti. Nechce nechať kamarátku na jachte. Laura sa dostane zo skríše, ukradne Annin prejav a skúsi zavolať políciu. Lenže doktor je na blízku, so striekačkou v ruke a spolu s kapitánom sa ju snažia zahnať do pasce. Tomu zabráni Ben a lekár mu omylom pichne smrteľný prípravok. Laura sa vrhne k bývalému, no on jej povie, aby utekala a všetkým povedala pravdu. Odvážny fotograf zadrží prenasledovateľov do posledných síl,
a zomrie. Novinárke neostáva nič. Skočí do ľadovej vody a dopláva k rybárskej chatke na brehu. Všetci si myslia, že v takom chlade neprežila. Ale ona sa pri peci spamätáva a myslí na Bena, ktorý za ňu položil život. Medzitým Carrie podpíše závet a chystá sa na večeru, po ktorej už nebude potrebná. Laura sa pretisne do domu boháčov a všetko rozpovie šéfke ochránky Sigrid, pričom ukáže skutočný Annin prejav. Richard sa už predvádza na slávnostnej večeri, keď tam ochránka privedie novinárku. On žiada, aby ju odstránili, ale Carrie v role Anne trvá na tom, aby Laura prečítala jej reč. Hostia s otvorenými ústami sledujú, ako sa milujúci manžel háda s umierajúcou ženou. Zahnaný do vlastnej pasce Richard reve, že táto žena nie je jeho manželka a priloží jej k hrdlu nôž. Zúrivý šialenec odvláči rukojemničku k jachte. Sigrid vystrelí, ale minie a Laura darebákovi z celej sily švihne železom. Z mosta spadne na betónový mólo a rozbije si hlavu. Laura napíše o tom článok a šéfová si z nej uťahuje. Vyšiel z toho luxusný, dobrý príbeh. Fond mena Anne funguje ďalej a Carrie si vzala dcérku a pozýva záchrankyňu na návštevu. Laura však, zdá sa, zatiaľ nie je pripravená na nové cesty. V tomto momente sa film končí. Ďakujeme všetkým, že ste toto video dopozerali až do konca. Dajte tomuto videu like, ak sa vám páčilo. Napíšte do komentárov, čo si o tomto filme myslíte a uvidíme sa v nových videách.